stlačíš sa. Takto, takto a ide. Jasmína. Ktorá je to princezna? Jasmína. Tak ju ukáž. Na tento obrazok sa teší maminka. Môžem si tento vyfarbiť ja? Nemňa. Ale. Ty je, môžeš si. Môžem ja? Áno. Lebo to vyzerá ako braček, ako ten obrázok, čo máme hore, nakreslený v tvojej izbičke na stene, kde sedí chlapček na mesiačiku, ako braček, daminko. Skúsim aj tam dať. Dobre. Daj. Tento je veľmi pekný obrázok. Dáme sem. Takto si to tu my dávame na jednu kopu. Ešte raz Bambiho, áno. Toho si vyfarbíme spolu, dobre? Ale vytlačím ešte raz aj tohoto a môžeme si aj tohoto spolu vyfarbiť. Krásny deň, priatelia, ahojte inak. Čo to máš? Zase vlasy? Áno. Inak pýtalo sa to dieťa same, ja jej to nedávam na hlavu, aby ste si nemysleli. Ona s tým ráno za mnou prišla, že máme to dať zase na hlavu. Ešte raz Bambiho. Ozaj to zvládneš? Teraz už nejdeme zapínať, len sme tam dali nový papier, vieš? Zvládla si to? Áno. Decká milé, konečne prišiel tento mini balíček. Veľmi sa z toho teším, som na neho čakala v podstate asi 2 mesiace, ale nie preto, že by som čakala priamo na tento balíček od tejto firmy, ale čakala som celkovo na náušnice, lebo som nevedela žiadne vybrať. Strávila som tým strašne veľa času, asi si zaťukáte na čelo, lebo nie sú ničím nejak akože extra výnimočné, ale ja vám ich teda už ukážem. Zrejú takto. Nie sú asi pre niekoho ničím výnimočné, ale pre mňa sú veľmi výnimočné, lebo takýto štýl som nevedela absolútne nikde zohnať. Fakt. Taký naozaj, že jemnú lilinky, jemnúčky, trošku, aby sa to takto hompalalo. Vidíte, že tuto je dole taká hompalajúca časť. Sú naozaj malinké, milunké, jemné a stali naozaj primeranú sumu, musím povedať. Kupovala som na Saše alebo Saši.sk a je to predajca menom Silvera. Pani Dagmar je z Čiech, takže išlo to sem z Čiech. Stáli tie náušničky 17 eur plus poštovné 4 eur, čiže dokopy 21 eur, čo je úplne super cena. A čo mne maximálne vyhovovalo, sú teda z pravého striebra, a čo mne teda vyhovovalo je toto zatváranie, pretože všade, kde mali možno aj takýto štýl takých jemnočkých, jemnejších náušnic, tak mali iba taký háčik alebo také zatváranie na pazetku či puzetku, či ako sa to volá. Ale mne vyhovuje toto zatváranie. Takže som veľmi, veľmi rada, že som ich našla a som z nich fakt unesená. Sú krásne. Sú presne také, aké som chcela. Do bodky. Chceš si dať dole tie hrozné vlasy náhodou? Áno. Áno? Môžem ti to konečne dať dole? Tak ukáž. A čo teraz vyfarbujeme prvé? Čo si vybrala prvé? Arielku. Ona bude celá zelená? Áno. Nechceš trošku aj inú farbu použiť? Nie. Iba zelenú? Áno. Uh-huh, tak to nebude veľmi pestrá, morská panna, ale tak... Bude pestrá. Bude pestrá. Joj, trošku zaštiplo, že? Uh-huh. Tak to ukáž sa. No, celú ťa to roztrapadilo. Wow. A ja idem vyfarbovať Bambiho. Tak sme sa so Stelinkou dohodli. Kde je čelo? Telová? Čiže tu máme vrchnak z telo. Nie, to není telová, to je len vrchnak. Tu je telová, lukik. Stelia, prečo zelené? Veď ona má červené vlasy, nie? Stelia, modré. A čo bude modré? Vlasy. Aj modré budú tie vlasy? Wow, to sú pekné vlasy. Pekné sú vlasy. Pestrofarebné. A mama sa bala, že to nebude pestrofarebné, vidíš. Vyviedla si ma z omylu. Nebude to. Ukážeme táto. Táto už stál, už opočujem hore. Potom mu ukážeme, dobre? Prosím vás, pripravte sa radšej na to, čo uvidíte. Radšej. Dobrý deň, pane.
Ahoj. Môžeš zdvihnúť ten displej, nech sa na seba prosím pozriem? Priprav sa. Kukus, jak z 70 rokov zamestnanie z mesiaca v jednote. No čauko. No fejšak si. Ukáž, ako dáš pusinku. Už je to v poriadku? Uh-huh. Už sme kamoši? A ukáž dôvod, prečo bol ten krík. Ukáž, prečo si plakala. Kvôli bomboníku to bolo? Áno. Kvôli takémuto bomboníku? To bol krík, čo? Áno. No, núkal som ju a však to nechcela, tak som si ho rozbalil, zjedol a zrazu plač. Ona má toto v mnohých smeroch, že my jej niečo podávame a ona povie, nie, neprosím si, a keď to potom akože ideme zjesť, alebo to odložíme, tak sa jej to dotkne. No. Že sme ju akože neponúkali, že sme ju neponúkali dlhšie. A teraz ich tam máš schovaný? Ale pozor, lebo sa ti roztopia. No baba, konečne sme si ich dali takto dokopy. Že? To sú všetci zelené. No, a čo to majú obidve hore? Queen. Queen, ale tam nižšie. Toto. Podprsko. Podprsko. Queen. A Queen, obidve sú Queen. Toto je dračia kráľovná, Dragon Queen. A toto je morská kráľovná, Mermaid Queen. Som sa dostala k filmu Vlastníci, už som si to chcela pozrieť cez sviatky, tuším. Ale nejak som sa k tomu nedostala, tak až teraz a zatiaľ ma to baví. A popri tom tu štopkám, lebo Stelinka mala veľmi veľa leginiek potrhaných, vlastne v podstate na tom istom mieste, tak jej tam práve robím takéto záplaty srdiečkové. A používam na to, ježiš, filc sa to volá. Dá sa to kúpiť hocikde v Pepku, v Tedim, proste hocikde, aj na internete v dnešnej dobe, lebo tieto obchody sú teraz zatvorené. A majú tam proste, väčšinou to predávajú tak, že viacej takýchto štvorcov rôznych farieb. Je to pomerne lacné a super sa to našíva, jednoducho, dobre to drží a vôbec to netlačí na tom kolienku. Takže za mňa je toto najlepšia taká jednoduchá lacná záplata.